Takto žije 90% Slovenska. Nejakým kúzlom, že my tých 172 € niekde nájdeme. My to vyčarujeme. Tento mesiac nejeme. Tento mesiac nejdeš do školy. Nejak to vykryjeme. Nikto to nevidí na nás, nikto sa neukáže prstom, žijem. Pretože keď môj sused má kozu, ja budem mať dve. A teraz si predstavte, že tento pán, aké im dáme meno? Ako? Novák. Ja toto prednášam už 13 rokov a vždycky sú to Novákovci. Pán Novák pracuje tuto v Modre v Knote ako manažér celej prevádzky. A zazvoní pánovi Novákovi telefón a tam je, že šéf. Teraz si predstavte pán Novák a volá vám šéf. Dvihnete telefón alebo nedvihnete večer o 7 v nedeľu? 1800. Teraz budem zlý na vás, zlý. Ste odvážni povedať, že by ste ho zrušili. By ste boli dosraní z toho zrušiť toho šéfa. Pardon za výraz. To nikto by si nedovolil, pretože máte 1800 € výplatu, živíte rodinu, v živote by ste šéfovi nezrušili telefón, lebo si to nemôžete dovoliť, lebo ste na ho odkázaní. Máme veľké reči, to máme všetci, ja som taký bol, to je úplne akceptujem, ale neurobili by si to v reálnom živote. Ja som pán Novák a dvihnem. Prosím šéfe, pán Novák, neruším? Nie šéfe, čakal som váš telefón, čo sa deje? Pán Novák, stala sa takáto veľmi zaujímavá vec v našej práci.